rozhodnutie slávneho úradu zastúpeného váženým pánom Jakubom Sarneckým, toho času richtárom mesta Ľubovňa. Kupec Gašparek zahynul nečakanou smrťou. Sotva bol pochovaný, ľudia ho videli v šatách, ktoré zaživa nosil. Pocestných za bieleho dňa zastavoval, robotníkov po poli napádal, vyberal pohľadavky od dlžníkov a veriteľom splácal dlžoby. Dokonca sa aj so svojou ženou stýkal. Preto bude spomínaný kupec z hrobu vyňatý, jeho srdce dreveným kolom prerazené a mŕtvola na rínku pred očami bohabojných občanov spálená.